Čaute ľudia. Ja som Melónové LP, alebo Melón Assassin 2014. Chcel by som vás poprosiť o menšie lajky, subscriby a aj o komenty. Za kopírovanie neručíme. Tí, čo napíšu do chatu, do komentára kopíruješ, tak máte proste ban na YouTube alebo také niečo. Tak, týmto by som vám chcel povedať, že kto by chcel ísť do nášho týmu Let's Playerského, nech napíše proste, ja by som chcel ísť do Let's Playerského týmu. Vďaka. A nech mi dá like a odober. Ja mu to príjmem, dám si ešte také do tej rolky také niečo a tam napíšem mená tých v týme, takže čaute.